Serus, dneska prišiel kuriér a drbol mi cez bránu 2 takéto balíky. Takže ideme odlučňovať frajerkyné auto. A ešte budeme meniť aj repráky samozrejme za herce. A kiloherce to vieš čo sú, nie? Aj megaherce sú. Čo to máš? Aké je megaherce? No? Daj, akú logiku toto balenie má? Když si to takto asi rozdelím na poli. Comfort Expert. Čiže toto je premium a hento je komfort. Je tu plátov a plátov kadejakých asfaltových, neviem čo, akých. To je fakt, že hutný, lepkavý materiál. Nejdem to ani ďalej rozbalovať. Ono je lepiaca. Akože typujem, že s tým bude, alebo dúfam, že s tým bude extrémne ľahká robota. No, veď uvidíme. Zásielka číslo 2. Nejaký ten kábel, nejaký ten ďalší kábel, redukcia, kábel, poistka, redukcie, pidličky, počka, zosilňovač a reproduktory. Samozrejme herce. Najviac nás zaujímajú repráky. Riadny papírak. Že ja mám sklerózu dosť často, tak si dám radšej šrouby tam, kde boli. Tu bol vážny chyták, že ten zámok bol zacvaknutý. Tento zámok bol zacvaknutý do toho tapacíru. Títo cvoky, akože to dovymyslel poloboch. Žiadny šrob, nikde nič, len znútra zacvaknuté, akože dobre. Dobre. Ale odlučnené trošku sú, je tam jeden plát. Až S6600. Toto máme drahšiu variantu, lacnejšiu. Tento materiál sa mi zdá hrubší ako tento. Tuto je už vidno rozdiel nejaký, že toto je tiež nejaká taká polomolitano asfaltovo dačo. A toto je len taká pena, by som povedal, to oranžové. A toto je klasika a toto je klasika. Ďalší krok bol hrať sa na školkára, povystrihovať si z kartóna nejakú tú šablonu, aby mi to presne sadlo do dverí. Dobre, potom na rámček to UV stabilný tmel, fajnový čierny.
Nie, že by tu bolo treba UV stabilný, ale je do všetkých teplôt. Od minus 600 do plus 800. Začneme nadpojením káblom, drôtami. Takže podľa starého som si zistil, že čierno-žltý je mínus, a toto je plus. Ježišmaria, kým som ja vyslobodil túto výšku z tohto kúta. To ti bol boj, ale je vonku. Na výškový reprák, ako ho tam uchytiť, som sa rozhodol použiť, čo dom dal. A dom zrovna dal cel total zvládne všechno, takže by mal zvládnuť aj túto výšku. Takto ako je tá výška, nie, takto je. Tak predný vyklopiť vieš, ale tento vzadu ti robí extrémny problém. Akože všetko prežilo bez újmy, chvála Bohu, ale je to pain. Takže medzičasom som si overil teóriu, že tadeto sem do tohto zväzku. Toto ide tak, kde Boh vie kde, dozadu a vracia sa to vlastne na rádio sem. A tweeter, akože výškový reprák, ten ide dakade v palubovke a Boh vie kde, čiže toto ide priamo sem a toto ide sem.